Wow, to je krásne. Ja ani nemám slov na toto všetko, čo sa tu práve stalo. Natálka sa objaví v tomto videu až neskôr, toto je veľmi špeciálne video, keďže je Valentína. Robíme veľké prekvapenie pre ňu, máme rezervované ubytovanie vo wellnesse, ale ja si idem takto ešte sadnúť na masážne kresielko. Ja sa musím ísť poumývať, upraviť a osprchovať, aby som bol čistý, voňavý a fresh. Určite natočíme... Bela, co? Kde je potrelec? Ty si ma vyhodila z kresla? Belinka, povedz like, odber a komentár. Dali mi tú izbu, ktorú som vyžadoval. Je to tá červená, ktorú som chcel. Možno nie každému sa bude páčiť takáto červená, ale my vidíme v tom taký art, my máme radi takéto umenie zvláštnej izby. To sú záchody, vyzerá to dosť čisto. Bohužiaľ tento fén nám nefunguje, ten už som skúšal, prvá vec, čo nefunguje. Ale záchod je čistý, umývadlo je čisté. Teraz je dôležité, aby sme všetko stihli, pokiaľ Natálka príde sem. Toto tunák musí byť všetko prerobené, aby to bolo krásne, romantické a proste magické. Hneď prvá vec, tieto kučeráky musia ísť preč. Moja predstava, srdiečko vytvorené z ruží, nejaké svetielka okolo, taška s ružičkou, tunak dáme vínko, balóny všelijaké budú okolo. By ste ani neverili, koľko som natlačil do tejto tašky. Kúpil som mi takéhoto plišáčika, pôjde hneď aj tam. Máme raspberries v čokoláde, peknú fajnovú taštičku, ďalšia čokoládka, veľká taška s dekoráciami, máme malú pumpičku, rose petals, karta, ktorú musím ešte vypísať, svetielka, sviečky, ja idem na to, môžete sa pozerať. Máme vínko, poháriky, ideme vysypať srdiečka, porozházujeme ich, 4 sviečky na každom rohu, máme jednu túto, ktorá nie je skutočná. Teraz ideme začať fúkať balóniky a fúkame. A to bolo ako slabo fúka. Už sa mi to rýchlejšie nafúkam. Prvý balón je úspešne nafúknutý. Táto pumpička, čo som mal kúpenú, sa vlaku rozbila a aj tak nefungovala. Veľmi silno musím fúkať ústami a bohužiaľ nejako to ani moc nefunguje, takže sa veľmi trápim. Ako vidíte, už som spotený len z toho jedného balónika. Takže sa nafúkam a mám ich, pozrite koľko veľa. Nafúkali sme posledný balónik, tam tie už voľako umierajú. Toto sú písmenka, ktoré vlastne vytvoria I love you a to pôjde asi na stenu tam. Ideme ešte tie veľké nafúkať. Tadá! Tie pôjdu pravdepodobne na stenu tam. Povedzte mi, je toto možné? Už ani neviem, kde som položil nožnice. Mám nafúkané aj písmenka. Na stene bude napísané I love you. Cool beans. Táto stena hotová. Mackovia balóniky sú tiež. Balóniky na tej stene I love you hotové. Balóniky na zemi, niektoré už umierajú, hotové. Ideme porozhadzovať po miestnosti rose petals a taktiež na posteľ pár srdiečka. A taktiež sviečky poukladáme rôzne po miestnosti. Našiel som si nožnice. Tunak sú spadnuté. Teraz, keď už ich nepotrebujem. Funny. A teraz ideme na rose petals. Máme polovicu na čerto srdiečka. Ideme druhú polovicu a potom to vyplníme bielými. Srdiečko rámu je celkom hotové. Je celkom dobre. Okay. Idem dať ešte okolo toho takéto svetielko na kábliku. Rozmiestnil som ďalšie rose petals okolo srdiečka. Balóniky som podával za stoličky, tak som podával lampášiky. Idem pripraviť darček pre Natálku. Tam má už jedného macka pripraveného. Darčeky, sladkosti, ktoré jej dám do tašky. Valentínska pekná karta. Som spotený, idem sa osprchovať. Tak osprchovaný som, upravený som. Tunak som dal ešte sviečky, lampášiky. Tunak má darček. Tunak som jej dal kartu valentínsku. Tunak je dopis pre ňu ešte. Ideme po ňu a neviem sa dočkať jej reakcie, ale ešte predtým idem ho zobrať na peknú večeru. Už čakám, som zvedavá, čo to bude. Mám toho najlepšieho chlapa na svete. Jo, možno, teším sa. Pripravená? Ja som pripravená na celý život. Poď, počkaj. Zoberiem ti kufor, ale poď iba tunak, neotváraj dvere.
Teším sa. A čo si myslíš, že ťa čaká? Tá najromantickejšia cesta s mojím najlepším mužom na svete. Dobre, zavri očka. A slúb mi, že sa nebudeš pozerať. Nie, nepozerám. Diváci vidia, či sa pozeráš, alebo nie. Poď. Maj stále zavreté. Môžeš otvoriť. Iha, wow. Wow, láska. Wow. To je krásne. Wow. Ty kokso. Ja nemám slov. Bože, ja mám toho najlepšieho muža na svete. Viete, čo mi povedal? Joj, popukali mi balóny, že sú to iba 2 balóniky. Fíha, bombonierku, jahody, raspberry v čokoláde. Fíha, toto nepoznám. Terry's. Krásne. Áno. Áno, toto sú z domu, to musím doniesť späť, to som mame ukradol. My máme viacej darčekov. Chválne, či nájde ten jeden darček, kde by asi tak mohol byť? Fluffy Kitty. Ježiš, to tak moc vyzerá. Poď si sadkať na koberec. Na koberec by mám sadnúť? Tuto si sadkaj, áno. No, ja budem ako Aladin. A ja Jasmín. Ja ani nemám slov na toto všetko, čo sa tu práve stalo, na tú nádheru, ktorú môj muž vymyslel. A veľmi ti za to ďakujem. Úplne najviac ma dojalo, že si dal tú námahu a že si to celé naplánoval. Že si myslel na detaily. Toto na tebe najviac milujem. Prejeme vám krásny a šťastný Valentín, aby ste si takto krásne vyznávali lásku ako my dvaja. A prajem každej žene, aby našla svojho Marečka, ktorý ju bude takto milovať a dokazovať jej to.